Aké sú podľa vás plusy a mínusy práce v zahraničí? Plusy a mínusy v zahraničí? No, že viacej zarobí ako u nás, v našej republike. Tam sa viacej zarába. To sú tie plusy a mínusy? A mínusy, že sú ľudia odlúčení od svojich rodinných príslušníkov, čo častokrát vedie k rozvodom potom. Deťurencom chýbajú rodičia a to sú tie mínusy. Vy by ste šli, alebo trebárs, keď ste boli ešte v produktívnom veku, neboli ste na dôchodku, išli by ste vyskúšať takú prácu v zahraničí? Nie, nešla. Práve kvôli tomu, že by vám asi chýbali blízky? Áno, áno, tí blízky by mi chýbali. Presne, nešla by som ani keby čo bolo. Ale keby som bola možno mladšia, že skôr. Mhm. Ale keby ste sa mohli presťahovať celá rodina kvôli práci, tak by ste šli? Nie, nešla. Nie, doma je len doma. Čiže nemali ste treba ani žiadny cestovateľský sen, ktorý by sa takýmto... Nie, vôbec potom netúžim. A poznáte niekoho z vašich blízkych, kto pracuje v zahraničí? Momentálne neviem. Nie, nikto. Dobre. Taká rodina, že len doma sme všetci. Pokope. Kedy boli, ale nemáme dobré skúsenosti s tým. Aké sú podľa vás plusy a minusy práce v zahraničí? Tak to neviem. Šli by ste pracovať do zahraničia? Teda asi keď by ste boli v produktívnom veku, nie už teraz? Teraz už máte oddychovať? A mladšia, aspoň od tých 20 rokov, tak áno. Šli by ste si to vyskúšať? Šla by som vyskúšať. Aha, a čo by vás tam najviac lákalo? No takto narýchlo neviem. Zárobok? No takto samozrejme, že... by ma zaujímal ten zárobok, ale tak čo by som vyskúšala? Ja som vyučená servírka, tak asi tá obsluha. Áno. A išli by ste radšej do nejakých teplých krajín, alebo aj niekde na sever? A to by bolo asi jedno, aj na sever. A ja mám radšej chladnejšie počasie ako horúčavé. Takže možno niekde presne do Norska, na sever. No aj tam. A čo sú podľa vás také mínusy zase tej práce v zahraničí? Vravili sme si, že plusy sú určite teda tie peniaze, možno cestovanie a mínusy? Neviem. Čo... Že by ste neboli napríklad doma s blízkymi? No tak... Ťahalo by ma to domov. K rodine, no lenže keby sa človek dal na tú prácu, tak by to musel vydržať. Mm-hmm. Čiže možno nejak v sezóne, alebo vyskúšať si to a už... Dvakrát do mesiaca sa vrátiť domov. Že by ste chodili takto. No. Tak to by ste mali vlastne aj prácu v zahraničí, aj rodinu blízko. Aj. Aké sú podľa vás plusy a minusy práce v zahraničí? V zahraničí som nerobil nikdy v živote, ani by som nerobil na žiadneho kapitalistu. Nie. Čiže poznáte niekoho, kto robí v zahraničí a že si to chváli? Tak chváliť. Chváliť si peniaze, chváli, ale že ťažkú robotu asi si nikto nepochváli. Že plusy by mohli byť tie peniaze a mínusy ťažká práca. Čo ešte sa môže radiť medzi mínusy podľa vás? Neviem to hodnotiť, lebo som nerobím vonku. Mm-hmm. Ja som robím tu stále akože. Ani keby vám dal niekto takú nejakú skvelú ponuku, šli by ste do zahraničí? Mohol som ísť, nešiel by som. A prečo ste sa rozhodli neísť? Pretože ja som sa užíval aj tu ako inštalatér. Dneska to už takéto remeslá sú vykapané. A napríklad moje remeslo stále vzácne, bude vzácne. Pretože musí niekto robiť vodu, kúrenie. Takže ja som sa v živote nebavil robotu. Stačí poctivú robotu, kvalite spravenú a pekný prístup k ľuďom. Robil som tu 35 rokov som robil na sídlisku, takže môžete sa opýtať ľudí. Určite vás všetci aj poznajú, podľa mňa. Jasná vec je, hej. Aj tuto vedľa hneď kolega. Aké sú podľa vás plusy a mínusy práce v zahraničí? O tom som nikdy nerozmýšľala, tak neviem vám na to odpovedať. Ani nepoznáte niekoho, kto pracuje v zahraničí? Mám susedu, ktorá pracovala v zahraničí. No mínusy sú určite tie, že nie je s rodinou. Že s manželom fungovali len cez internet. A plusy? To neviem. Nevidím tam žiadne plusy. Napríklad peniaze, možno lepší zárobok. Možno lepší zárobok. Akurát vravela, že dostáva teraz dôchodok aj zo zahraničia, aj náš. Ale
neviem, neodhodlala by som sa odísť od rodiny. Ani tak, že na striedačku 2 týždne tam, 2 týždne doma? Asi nie. Radšej doma robiť. A čo myslíte, títo ľudia, čo cestujú za prácou do zahraničia, myslíte si, že sú tu nespokojní s prácou, alebo čo ich k tomu môže viesť? Určite peniaze, vyšší zárobok. Možno cestovanie? Možno, ale neviem, prečo ináč by odišli. A poďme sa tak zasnívať, že keby ste išli s celou rodinou sa niekde presťahovať do zahraničia, máte nejakú krajinu, kde by ste si to vedeli predstaviť? Nie, nie. Doma je najlepšie. Doma je určite najlepšie. Aké sú podľa teba plusy a mínusy práce v zahraničí? No, aj ten plat, aj... No, mínusy, to samozrejme, že nie som s rodinou. A tak na diaľku je to komplikované. Šla by si pracovať do zahraničia? Áno, išla by som, ale potom by som sa aj na Slovensko vrátila. Čiže tak sezóne asi, že? Mhm. Čo si vieš predstaviť, že by si robila? Fú. No, tak hocičo. A ty? Ty by si šla pracovať do zahraničia? Áno, aj mám pláne. Áno? Mhm. Aký máš plán teda? No, keď budem mať dosť peňazí, tak ísť. Aj máš vybratú krajinu? To ešte nie. A išla by si niekam tuto v Európe, alebo aj niekam ďalej? Aj ďalej. A máš taký akože premyslené, že čo by si možno chcela robiť v tom zahraničí? No, hlavne cestovať a pozrieť tie. A keď taká práca sa mi zapáči, tak vyskúšať. Ako často by si sa vracala domov? Ako by sa dalo, podľa toho, že či mám aj na to peniaze a či mi to, čo tam robím, dovolí. A ty už v zahraničí si. A bola si niekedy aj inde trebárs buď študovať alebo pracovať ako teraz tu na Slovensku? Teraz na Slovensku študujem. Ešte pracovala v opratovaní. Mám minusy. Ja som zle rozumela slovenčinu. Ale malo mnoho peniaze. A keď si sa rozhodovala, či teda vycestuješ na Slovensko, bolo to pre teba ťažké? Áno, cesta na Slovensku bola veľmi ťažká a prvý rok tiež bol veľmi ťažký. Nechýba ti tvoja rodina? Chýba, chcela by uvidieť babku a deda, ale teraz nemôžem. A kedy sa s nimi uvidíš najbližšie? Babka chce cestovať v Slovensko v apríle. A tak už za chvíľočku budeš vidieť svojich blízkych. To je super, že? Áno, veľmi čakám. A kde teda budeš tráviť vianočné sviatky, keď si tu bez rodiny? Ja mám rodinu tu. Mám mamu, otca, brata a sestra v Bratislave. Aha, takže vy ste prišli spolu. Áno. Výborne. Ako dlho ste tu? Trochu viac, že jeden rok. Aha. A boli ste odvtedy u vás doma, neboli? Ešte nebyli. Takže najteraz čakáte tú babku, deta. Veľmi. Dobre, super.